Na cestách Marokom sme už 7. deň a videli sme veľa pekných miest. Ráno opúšťame červenú perlu Maroka, Marrakeš a odchádzame späť na severovýchod do Fézu. Cestu prerušíme a pôjdeme si pozrieť veľkolepé dielo prírody, vodopády Uzúd. Večer prespíme vo Féze a nasledujúci deň popoludní sa vrátime k pobrežiu Stredozemného mora do Sédie. Spočiatku prechádzame širokým predhorím Atlasu, nazývaným Marocká meseta. Dosahuje výšku okolo 800 metrov a tvorí základňu marockého poľnohospodárstva. Približne po 150 kilometroch od Marrakešu odbočujeme do stredného Atlasu k vodopádom Uzúd. Pohodlným a iba nedávno upraveným chodníkom kráčame na vyhliadku. Už prvý pohľad nás očarí. Aj keď na vodu nie sú tak bohaté ako juhoamerické Iguazu alebo Viktórijine vodopády na rieke Zambezi, svojou výškou 110 metrov sú dvakrát vyššie ako svetoznáma Niagara. Vodopády Uzúd sú kaskádovité. Voda najskôr padá na mohutné balvany, medzi ktorými sa tvoria menšie jazierká a až potom padá do jazera. Hučiaca voda, kvapkami presýtené ovzdušie, ktoré nad jazerom vytvára dvojnásobnú dúhu, sú nevšedným zážitkom. Na ceste k ďalšej vyhliadke nás prekvapia opičky makaky. Chodník je úzky, opičky poskakujú. Každý z nás chce urobiť záber. S kamerou nie je šanca a tak urobím aspoň niekoľko obrázkov. Zaujímavý je aj pohľad z miest, kde vodopády vznikajú. Tu v červenkastej skale si voda za stáročia vyhlbila niekoľko cestičiek, ktoré vytvárajú samostatné vodopády. Pohľad na vodu padajúcu do 100-metrovej hĺbky je úžasný. Ani menší prietok v letnom období neuberá vodopádom na kráse. Hovorí sa, že vodopády Uzúd patria medzi najkrajšie v Afrike. Zastali sme na vyhliadke. V širokom údolí na rieke Abid, prameniacej v strednom Atlase, je postavená veľká priehrada s dôležitou hydroelektrárňou. Pri meste Beni Mellal schádzame z predhoria stredného Atlasu. Pred nami je široká, až k pobrežiu Atlantiku siahajúca úrodná krajina. Oceán vidieť nemôžeme, vzdialený je asi 200 kilometrov.
Je podvečer a bez zastavenia prechádzame mestečkom Ifrán. Večer sme už vo Féze, kde v hoteli Sofia prenocujeme. Na druhý deň okolo poludnia prechádzame mestom Užda. Štátne zástavy, policajti a vojaci v uliciach sú znamením, že mestom bude prechádzať do letného sídla v Sédi jeho veličenstvo král Muhammad VI. Priblížili sme sa k hranici s Alžírom. Netrvá dlho a pred 14 hodinou sme v hoteli Iberostar pri Stredozemnom mori. Nasledujúcich 5 dní budeme odpočívať pri mori klasickým spôsobom all inclusive. Hotelový komplex pôsobí veľmi príjemne. Okolie bielo vymalovaných budov je doplnené kvetmi a subtropickou vegetáciou. Je tu pohoda, sezóna ešte nezačala a tak polovica hotela je prázdna. Je ráno, vstávam už pred 6 hodinou a odchádzam na pláž pozorovať východ slnka. Nie som sám, zvedavých je nás tu viac. Pláž pri mori je od hotela vzdialená iba niekoľko minút chôdze. Hostia majú k dispozícii niekoľko desiatok lehátok a slnečníkov. Je tu príjemne, celý deň pofúkuje od mora svieži vietor. Aj keď more ešte nemá letnú teplotu, 23 stupňová voda je osviežujúca. Naopak, chodenie bosými nohami po slnkom rozpálenom piesku s teplotou okolo 50 stupňov nie je príjemné. Okolo 17. hodiny sa v piesku na pláži prebúdza skromný život. 2 druhy chrobáčikov sa vyhrabú z piesku, neustále pobehujú a niečo hľadajú. Je zaujímavé ich pozorovať. O 8:30 večer sme opäť na pláži a pozorujeme západ slnka. Nezapadá priamo nad morom, ale postupne sa stráca za skalnatým kopcom, vyčnievajúcim tesne nad horizontom. Je príjemný sobotný večer. Turistov prišli zabaviť 2 skupiny hudobníkov s tradičnou marockou hudbou a tancom.
V pondelok asi o 10. hodine opúšťame hotel a odchádzame na letisko. O 14. hodine rolujeme na odletovú dráhu, preletíme nad Stredozemným morom, Alpami a asi o 18. hodine bezpečne pristávame v Bratislave. Na letisku v Bratislave. Zostaňte prosím priputaní sedieť na svojich miestach až do úplného zastavenia lietadla.